Nezvyčajne suchá a teplá jeseň praje aj rekonštrukciám škôl. Na Gorkého ulici v Trnave majú momentálne rušno na dvoch staveniskách súčasne. Napravo od hlavného vchodu základnej školy sa stavia nová materská škola, hotovo by malo byť v septembri na budúci rok, a na opačnom konci dokončujú výmenu strešnej krytiny oboch hojne využívaných telocviční, čo by malo byť hotové v najbližších dňoch. Mali sme strechu, kde nám zatekalo, tak to sa veľmi teším, že sa opravuje. A na pláne máme aj výstavbu školského ihriska športového. Rekonštrukcia by mala v priebehu, predpokladám, že najbližšieho roka prebehnúť, takže to sa tiež veľmi teším. Tešiť môže aj dlhoročná spolupráca s pobočkou knižnice Juraja Fandliho priamo v priestoroch školy. Od 1. februára totiž pribudli pracoviská materských škôl na blízkej Limbovej a Jiráskovej ulici a počet potenciálnych čitateľov prudko stúpol. Túto knižnicu, pobočku knižnice využívajú nielen žiaci našej základnej školy, ale aj teda detičky z týchto lokovaných pracovísk. Vzťah knižnice a školy prerástol dlhoročnou spoluprácou do zaujímavej symbiózy. Koná sa tu veľa spoločných akcií a keď už je na škole ten stavebný ruch a zmenený režim, vedenie školy sa rozhodlo vynoviť aj vnútorné priestory. Oceňujem veľmi prístup školy. Teraz sme momentálne v rekonštrukcii, takže je to, ako vidíte, tieto v tomto momente to tu vyzerá všeliako, ale v dohľadnom čase sa posnažíme. Pani riaditeľka našej knižnice hovorila, že urobí to tak, aby boli tu podujatia ďalej, aby sa tu deti dobre cítili, kúpim nové nábytky, zariadi, vymaliuje sa tu. Spolupracujeme s nimi na rôznych školských aktivitách, hlavne využívame vo vyučovacom procese, čo je pre nás veľmi výhodné, pretože nemusíme s deťmi odchádzať do mesta, do knižnice. V rámci jednej vyučovacej hodiny sa cez prestávku presunieme, máme vyučovaciu hodinu v knižnici a opäť sa vrátime na vyučovaciu hodinu, čiže z hľadiska časového je to pre nás veľmi dobre. Už vlastne zbierame ovocie toho, čo sme sa snažili. No tak dúfam, že to verejnosť ocení, že sme nezatvorili, že ich stále čakáme a tešíme sa, že chodia. Knižnica je prístupná v rámci projektu, čo máme ako otvorená škola, tak využívajú knižnicu aj obyvatelia z okolia, čiže je prístupná verejnosti. Suchá a teplá jeseň nevydrží do nevidím. Možno je dobrý nápad skočiť si do knižnice a zásobiť sa na dlhé jesenné večery.